Dlhoročná a jediná súťaž na Slovensku v upútaných modeloch na medzinárodnej úrovni je práve súťaž Memoriál Jozefa Gábriša, ktorý sa už po druhý rok po sebe konal v Žarnovici. Zúčastnila sa tu vlastne v podstate celá svetová špička. Mali sme tu zastúpenie vicemajstra sveta v osobe Alexandra Šreka, majstra sveta v osobe Igora Burgera, ktorí tento rok budú o necelé 3 týždne obhajovať titul majstrov sveta a vicemajstra sveta v Poľsku. A sme veľmi radi, že sa nám podarilo nájsť miesto a príležitosť túto súťaž ďalej organizovať na Slovensku. Prešli sme relatívne krízou organizačnou, keď sme nemali kde v podstate závody organizovať, a sme radi, že Žarnovica nás takto pohostinne prijala. Počas dvoch dní 19 chlapcov a chlapov z hlavnej kategórie a 5 chlapov z národnej kategórie predviedli pred porotou všetko, čo dokážu so svojimi modelmi. Samozrejme museli zalietať predpísané zostavy. Lietali sa dve kategórie. Jednak, ako som spomenul, medzinárodnú kategóriu F2B, čo sú akrobatické upútané modely, kde ide vlastne o precízne lietanie precíznych akrobatických obratov a figúr, ktoré sa bodujú podľa presne stanovených pravidiel Medzinárodnej leteckej federácie FAI. A druhá kategória, ako som spomenul, bola národná kategória, taká prípravka pre tieto veľké akrobaty, kde sú zjednodušené pravidlá a trochu aj jednoduchšie obraty. A tu je aj trochu inak robený systém bodovania, pretože je prispôsobený na túto jednoduchšiu triedu modelov. Krásne, možno až príliš teplé počasie súťažiacim prijalo. V hlavnej kategórii, kde sa stretli Slováci, Češi, Maďari, Rakúšania a Poliaci, sa na prvých troch priečkach umiestnili traja Slováci. Na treťom skončil Jan Stano, na druhom Alexander Šrek a bez väčšieho prekvapenia minuloročný víťaz Igor Burger. Súťaž sa fajn vydarila, pretože vyšlo počasie nie tak ako minulý rok, čiže my sme radi ako súťažiaci. Súťaž bola fair, čiže aj v tomto smere sme spokojní. V národnej kategórii tretiu priečku obsadil Čech Jaromír Hoblík, druhú Richard Hoblík a na prvom sa umiestnil Slovák z Humenného Michal Ricinda. Ja som začínal zhruba ako 7-8 ročný. U nás vlastne celá rodina je letecká. Otec je športový pilot, mama je parašutistka. A jediná sestra, tá je trošku vybočuje, ale ostatní všetci nejak inklinujeme k letectvu. Získané body z tejto súťaže sa započítavajú do celkového hodnotenia svetového pohára, kde ich nakoniec koordinátor celej svetovej súťaže spočíta a na stretnutí v Lausanne vo Švajčiarsku sú nakoniec vyhlásení víťazi celej súťaže. Z roka na rok je väčší záujem o túto súťaž a narastá aj počet súťažiacich. Podľa slov organizátorov tohto memoriálu budú veľmi radi, keď ich Žarnovica príjme aj o rok.